Ahojte priatelia. Ahojte. Dnes sme sa opäť ocitli u Miratu na casting gauči, ale ideme si spoločne rozobrať tému stravovací plán pre aktívne športujúceho človeka. Naše telo potrebuje určité látky na jeho správne fungovanie. Miro, my sa ťa chceme opýtať, ako sa líši stravovací plán pre športujúceho a nešportujúceho človeka? Úplne v jednoduchosti môžeme povedať, že športujúci človek potrebuje všetkého viac, samozrejme. Čo sa týka potom toho, že športujúci, nešportujúci, ja by som to možno posudzoval na individuálnej báze, pretože môže byť aj športujúci človek, ktorý, dajme tomu, práve začal, ale už je športujúci, ale je obézny, má vysoké percento podkožného tuku. A zase naopak môže byť aj nešportujúci človek, ktorý ale v podstate celkom fit a nejakým spôsobom nepotrebuje zhadzovať hmotu, alebo teda tuk a nepotrebuje naberať hmotu. Čiže nejaké individuality tam sú, posudzoval by som skôr ten konkrétny stav jednotlivého daného človeka, ale vo všeobecnosti športovec potrebuje všetkého viac, či už bielkovín, sacharidov, tukov, alebo aj minerálov a vitamínov. Líši sa naše stravovanie aj podľa cieľa, teda že chcem naberať svalovú hmotu, chcem ísť súťažiť v kulturistike, budem sa stravovať inak ako môj kamarát, ktorý hrá golf? Jasné, 100%, pretože keď si vezmeš, že chceš naberať svalovú hmotu, tak potrebuješ vytvoriť nejaké prostredie a prostredníctvom toho stravovania chceš ten cieľ dosiahnuť. Kdežto ty, keď chceš hrať golf a dajme tomu, ideš si zahrať dvakrát za týždeň, tak aj na to telo to inak vplýva, nemáš také vysoké metabolické nároky a tak ďalej. Takže určite 100% treba vždy rozlišovať nielen teda koľko percent tuku máš a tak podobne, ale aj to, aký jednotlivý šport robíš a hlavne aký máš cieľ, lebo ty môžeš robiť kulturistiku, ja môžem robiť kulturistiku, ale ty chceš, dajme tomu, vyhrať Olympiu, ja si chcem iba zacvičiť a už samozrejme máme zase odlišný cieľ, aj keď v tom istom športe. A keď sme už načrtli na tú kulturistiku alebo túto fitness sféru, tak ako by mal vyzerať taký jedálniček, alebo ktoré potraviny by mali byť vybraté preto, aby som docielil to, že naberám svalovú hmotu a aj zároveň zhadzujem tuk? Tu by som možno sa ťa ešte opýtal, či sa ideme baviť o kulturistovi alebo fitness závodníkovi. Dajme teda kulturistu, keď sme sa o tom bavili. A je to kulturista, ktorý ide čisto alebo používa steroidy, lebo to je tiež veľký rozdiel. Tak sa bavíme o tom, že ideme naturálnou cestou. Takže určite 100% potrebuješ bielkoviny, to je jasné, potrebuješ tuky. Tých by som sa určite neobával, pokiaľ ideš naturálnou cestou, pretože ti pomôžu vytvoriť testosterón a potrebné hormóny na to, aby si naberal tú svalovú hmotu. Čo je napríklad túto rozdiel u kulturistov, ktorí používajú steroidy alebo podporné látky. A takisto potrebuješ aj sacharidy už v závislosti od toho, koľko máš svalovej hmoty a aké nízke percento tuku máš. Keď máš nízke percento tuku, potrebuješ viac sacharidov a podobne. Čo by som ešte rozlišoval, alebo čo je veľmi dôležité, keď chceš naberať svalovú hmotu, asi ako kulturista, tak samozrejme frekvencia jedál ide výrazne vyššie. Nebudeš pri 3 jedlách denne, ale pôjdeš povedzme až na 8 jedál denne. A samozrejme bielkovín potrebuješ dostatočné množstvo na to, aby si dokázal tvoriť svalovú hmotu, čiže 3 až 4 gramy na kilo úplne v pohode. Sacharidov podľa percenta podkožného tuku, ale berme, že máš nízke percento podkožného tuku, tak tam môžeš ísť 5, 6 aj viac gramov na kilo. No a tukov tak okolo povedzme toho gramu plus minus. Samozrejme veľmi nevyhnutné sú vitamíny a minerály, bez toho sa v podstate nielen ako naturál, ale aj ako nejaký človek, ktorý používa podporné látky, nezaobídeš, aj keď pri tom naturálnom kulturistovi vlastne ten deficit vitamínov, minerálov sa menej odpúšťa v rámci naberania svalovej hmoty. V prípade aktívne športujúceho človeka, trebárs keď príde k nejakému zraneniu, tak má naďalej dodržiavať svoj stravovací plán? Záleží jednak, ako ho máš nastavený, pretože opäť môžeš byť kulturista, ktorý chce nabrať svalovú hmotu a máš 8 jedál denne a zrazu sa zraníš, netrenuješ a potrebuješ nejakým spôsobom sa dostať z toho zranenia, tak tam je ten rozdiel jasný, že frekvencia jedál aj ten objem pôjde nižšie. Pokiaľ by si mal nejaké všeobecné ciele, že chceš iba cvičiť, aby si sa cítil dobre a budeš na 3 jedlách denne počas cvičenia aj počas toho, keď netrénuješ, tak v podstate nemeníš nič. Ale určite pokiaľ si zranený alebo pokiaľ máš nejaký vyšší objem jedla, tak keď trénuješ, tak samozrejme to dodržiavaš, ale ako náhle ti klesne alebo úplne vylúčiš ten tréning, tak zmeníš, prispôsobíš aj stravovanie a väčšinou vieš menej.
prirodzene, keď vylúčim ten tréning, tak telo by akože malo byť menej hladové, hej? Že nemalo by až tak siahať. Áno, aj keď nemusí to platiť úplne vždy, pretože ty pokiaľ sa dostaneš, dajme tomu, do stavu preťaženia, tak nastáva, keď zaradíš voľno, zrušíš tréning, tak nastáva super kompenzácia, kedy môže sa stať opačný prípad, že ty vlastne budeš mať zvýšenú potrebu toho jedla, lebo to telo sa bude potrebovať opraviť. Tým pádom môže napríklad na týždeň nastať situácia, že budeš jesť ešte viac ako počas toho tréningového obdobia, ale pokiaľ teda nie si v stave preťaženia, či už teda žiaducom alebo nežiaducom, tak prirodzene je to tak, že keď ti klesne aktivita, tak samozrejme po nejakom čase aj klesne spotreba toho jedla. Ale nemusí to tak vždy byť pravdou, však mám kamarátov, alebo ktorí boli v minulosti aktívnymi športovcami a teraz keď ich stretnem na ulici po nejakom roku, dvoch, tak vidím, že aj raz sa aj rapidne pribrali, že keby ten apetít sa tým, že prestali trénovať, sa neupokojil, práve možno, že ešte narastal. Môže byť. Je to spôsobené tým, že sa trebárs mali zle nastavený stravovací plán do tej doby, alebo nikdy nad tým tak nejak až hlbšie neuvažovali? Môže byť, to je jeden z tých aspektov, že dajme tomu ten stravovací plán, ktorý mali predtým, nemusel byť optimálny, ale tým, že teda trénovali, tak tá postava bola celkom OK, pretože keď trénuješ, tak telo ti viac trošku odpustí, čo sa týka vizuálu. A druhá vec je potom to, že oni môžu byť hormonálne na tom zle, čiže hormóny, ktoré ovplyvňujú hlad, tak nemajú dobre zvládnuté tieto hormóny a tým pádom prešli vlastne z nejakého objemu jedla na iný objem jedla, nekvalitného, ale už tam nie je tá aktivita fyzická, nie je tam ten tréning, čiže tým pádom vlastne jedia, priberajú a ten apetít je ešte vyšší. Rozhodol som sa športovať, nechal som si spraviť stravovací plán, ktorý sa hodí mne na moju postavu. Ako dlho potrvá, kým sa moje telo adaptuje na ten stravovací plán a začnem teda dostávať telo do formy? No záleží, že aká veľmi zmena nastáva u teba, že či si prešiel, dajme tomu, z McDonaldov a úplne neriadeného stravovania do striktnej nejakej diety, alebo že aká veľká zmena tam je, tak skús mi popísať. Ja som sa už snažil o nejakú úpravu, teda vedel som, že musím raňajkovať, obedovať, večerať, chodiť rovnakú hodinu spávať, ako zaspávať, zase aj vstávať, ale nevedel som presne, ako si to mám rozložiť. Či mám si dať cottage cheese na raňajky so šunkou, alebo zase si to dať na olovrant, alebo k obedu si mám dávať stave rýžu a kuracie. Tak som si to nejako dal správne zostaviť. Potraviny, ktoré sa hodia mne, tie jedálničky sú asi 3 v rôznych variáciách jedál. A ja som strašne zvedavý, že za akú dobu sa dokáže moje telo na to adaptovať, keď to budem dodržiavať. A bavíme sa o vizuálnych zmenách? Áno, o vizuálnych. O vizuálnych zmenách, tak samozrejme tiež záleží, že z akého bodu začínaš. Keď si mega obézny, tak to pôjde rýchlejšie, pretože keď zlepšíš stravovanie, tak to budeš vidieť rýchlejšie. Keď si dajme tomu na veľmi nízkom percente tuku a chceš len povedzme nabrať čistú svalovú hmotu, tak to zase môže dlhšie trvať. Ale ako vo všeobecnosti týždeň až 3 mesiace. Takže je to veľmi individuálne, záleží na koho to je šité. Tak ja som predpokladal, že mi povieš tak 2 týždne a už budeme vidieť reálne výsledky, ale aj to už je nejaká doba, že sa už dá niečo sledovať. Preto som sa pýtal, či chceš vedieť vizuálnu alebo nejakú inú zmenu, pretože napríklad moji klienti cítia na sebe zmenu v energii už po 3 dňoch, hej, pretože sú veci, ktoré na hormonálnej báze dokážu ovplyvniť to, ako sa ty cítiš, ako spíš a podobne po 3 dňoch, ale samozrejme ten vizuálny efekt tam nemusí byť hneď prítomný, pretože niekedy potrebuješ väčšie množstvo stimulov na to, aby sa nejako to telo zmenilo a tým pádom vlastne to môže niekedy trvať mesiac, niekedy 2 týždne, niekedy až 3 mesiace a potom môže prísť náraz nejaký, že zhodíš proste vizuálne dosť, vieš, 2-3 kg tuku a to ti dosť vizuálne spraví. Svojim klientom, ktorí si upravil stravovacie návyky, tak väčšina z nich predpokladám, že sú aj nešportujúci ľudia. Prinútilo ich toto, aby sa začali viac o seba zaujímať a aj športovať? Väčšinu áno, vnímajú to tak, že ako náhle zmenia stravovanie k lepšiemu a zmenia nejakým spôsobom tú produkciu energie, ten spánok, cítia sa lepšie všeobecne, tak majú väčšiu motiváciu a majú viac energie na to, aby vôbec začali sa hýbať. Takže vo väčšine prípadov áno, zmena stravovania pozitívne ovplyvnila aj tú chuť, povedzme, alebo motiváciu trénovať alebo začať sa nejakým spôsobom hýbať. Odporúčaš svojim klientom aj nejakú konkrétnu pohybovú aktivitu? Tak silový tréning je ideálny, pretože vieme prostredníctvom silového tréningu dosiahnuť čo najlepšie výsledky za čo najkratší čas, tým určite máš skúsenosti, ale vždy beriem do úvahy aj to, čo toho daného klienta baví. Proste keď niekoho baví box, alebo keď niekoho baví, ja neviem, cyklistika, tak prečo nie, vždy je to lepšie, keby sedel doma. Ale pokiaľ za mnou príde človek, ktorý chce výsledky čo najrýchlejšie a čo najväčšie, tak silový tréning je 100% najlepší nástroj. Si aktívny športovec,
takže dbaj na to, aby si mal kvalitne zostavený stravovací plán. Si neaktívny športovec, rovnako je dôležité sa stravovať správne a zdravo, a to ak sa dá, tak minimálne 3-krát za deň. Presne tak, každý, či už športujúci alebo nešportujúci človek by mal riešiť svoje stravovanie. Samozrejme už záleží od cieľov do akej hĺbky, ale riešiť a zaujímať sa oň by mal každý. My vám ďakujeme, že nás sledujete, a ak máte nejaké ďalšie otázky, tak nás kľudne komentujte. Zdraví ťa Megatréner, čaute. Majte sa pekne.